by som vás v zastúpení našej obce všetkých srdečne privítala, teda návštevníkov a samozrejme aj účinkujúcich. Poďakovala organizátorom, a to ľudovo umelecké čičmany a Združenie antetického folklóru, že organizujú toto podujatie v Čičmanoch. Ďakujem za pozvanie. Prajem vám všetkým príjemný zážitok a dúfam, že ten 10. ročník bude takisto úspešný a privítame ho všetci v tomto prostredí. Ďakujem. Je to pre mňa veľmi významné stretnutie. Prichádzajú tu moji priatelia, známi, milovníci folklóru. Prichádzajú tu ľudia, ktorí ľúbia folklór, pekné prostredie. Hej, prichádzajú si tu oddychnúť a je to zážitok taký, ktorý vo mne potom rezonuje veľmi, veľmi dlhú dobu. Oj, keď mama je... A keďže my sa venujeme valašským piesňam, tradíciám, tak sme naplánovali koniec septembra, keďže vieme, že v októbri je Mitrováčka, tak 2 týždne pred Mitrováčkou sme sa rozhodli, že urobíme toto krásne podujatie tu pod Stražovskými vrchmi v krásnej malebnej dedinke v Čičmanoch. Oh!
nebom, už som naše rieka, otvára za pre oblastnú organizáciu cestovného ruchu Rajecká dolina, ale aj pre mňa osobne, 9. ročník fujarových slávností v Čičmanoch znamená veľmi veľa. V prvom rade ide o pripomínanie si kultúr, zvykov a tradícií a v tomto duchu treba poďakovať ľuďom, ktorí to udržiavajú a ktorí sa tomu hlavne venujú. A samozrejme treba poďakovať aj návštevníkom, ktorí to prídu oceniť, pre ktorých je dôležité niečo také zhliadnúť v súčasnosti, pretože máme možnosť tu vidieť aj veľmi veľa mladých ľudí, rodiny s deťmi a to je tá budúca generácia, ktorá bude vychovávať ďalšie generácie. Vrátim sa opäť našej organizácii. Pre nás je nadobúdanie opäť ďalších takýchto akcií len prínosom. Podporujeme všetky takéto činnosti a nie len marketingovo, ale samozrejme aj priamo finančne. Thank you.